Ahojte, volám sa Kristián Kaplar. Na Erasme som bol v Portugalsku, v meste Montijo. Ja som v podstate pracoval v agentúre, ktorá sa zameriava na sprostredkovanie programu Erasmus. Ja som bol ako recepčný v hoteli. Ja by som to odporúčal hlavne preto, lebo naučil ma to veľa nových vecí, nových skúseností do života. Aj som sa osamostatnil a naučil som sa lepšie komunikovať v anglickom jazyku. Mne najviac utkvelo v pamäti zažitky s kamarátmi. No tak určite to je taký zažitok, aj ako zo školy, tak ísť ďalej, aj so spolužiakmi, tak byť akože úplne v inej krajine. Aj si človek precvičí jazykové schopnosti, aj pracovné schopnosti. Odporúčal by som im to pretože je to taký krok mimo komfortnej zóny, kedy sa musíte adaptovať do iného sveta, na aký ste zvyknutí. A určite vám to vie dať veľa z každého hľadiska, kedy sa priučíte trochu jazyku, tomu, ako funguje možno ináč proste krajina po stránke ekonomickej, alebo proste celkovo tie iné hodnoty sú tam ako u nás. Boli Sme na Erasme na Sicílii. Naučil som sa nový jazyk a nové zručnosti. Ja som sa naučila robiť check-in, check-out v hoteli. A ja som sa naučil pripravovať hotelové raňajky. Odporúčal by som to preto, aby ste spoznali novú krajinu a nové prostredie. Ja by som odporúčila preto, lebo sa zlepšíte v cudzom jazyku a naučíte sa aj základy jazyka, do ktorej krajiny pôjdete. A ja by som to odporúčil pre spoznanie novej kultúry a kvôli zvykom. Erasmus by som určite odporúčila, lebo som si vďaka nemu zlepšila svoju angličtinu a taktiež aj utúžila vzťahy v triede so spolužiakmi. A taktiež sme spoznali veľa nových ľudí a kultúru národa. Boli. Sme Ja som sa naučila. No ale viete, ak to správame. Rovno začnite video s tým, že sa ma to spýtate a už pôjde.